Toriti. To je ono, Niko, preto to sme sem prišli, makaj všetko do finišu, poď! Dámy a páni, deň D nastal, Hyrox Viedeň a môj pokus o SUP 1 hodinu. Hyrox je v podstate šport, ktorý si získal ženské srdce, pretože behajú tu polonahí chlapi, je tu všade testosterón, je to najväčšie fitness podujatie. Čo nás čaká? Máme nejaký checklist, ktorý chceme do preteku splniť a to je získať partnera, respektíve osloviť partnera, podporiť športovcov, ktorí behajú za Slovensko, ako je Sandra, Betka a poraziť Adama Riapoša. Na to som sa veľmi tešil a pripravoval poctivo. Takže dúfam, že mi to vyjde. Samozrejme dať ten slovenský rekord, dať si PB, užiť si to a rozdrbať sa. Poď, bomby! Sandra! Dávaj! Takže Sandri, máš to za sebou, gratulujem ti. Ďakujem. Aké sú tvoje pocity a prvé dojmy po skončení? No úplne prvý dojem bol taký, že do keľu nestihla som to, ako som chcela. Akože úprimne, že sklamanie. Môj cieľ bol do hodiny 30 a trvalo mi to hodinu 34. Veci, ktoré som ti aj hovorila na tréningu, že milujem, čo sú lunge a wallbally, ma dneska úplne zradili. Dostala som krč na lungeoch a wallbally som myslela, že nedokončím v živote, ale som strašne šťastná, že sa mi darilo ísť stále. Stále si z toho odkusovať, nikde nepostávať, nič som neprepálila a na behu sa mi darilo oddychovať, čo bolo vlastne cieľom, na toto som trénovala. A teraz, ako si mi aj správne povedal pred chvíľkou, mám teraz z čoho sekať dole ten čas. Áno, máš svoju lineu, ktorú na budúce môžeš prekročiť a potom to je posúva sa pomaličky ďalej, takže sme radi, že sme ťa mohli tu podporiť a držíme ti palce. Ďakujem krásne, to bolo úplne super, že bolo strašne veľa ľudí, ktorých poznám. Aj že vy ste ma prišli podporiť, to bolo úplne nádherné. Môcť sa počas toho behu vždy kúknúť a usmievať sa. Ja som sa podľa mňa furt smiala. Budeš sa môcť ešte postaviť zo stoličky? Nie, ja si myslím, že ešte už mám problém si drepnúť. A uvidím, čo zajtra. Dáš si Red Bull a zajtra pôjdeš ešte... Zajtra mi narastú krídla. Ale inak som prihlásená na tréning zajtra na 5:30, takže... Veľa šťastia. Máš to za sebou. Jo. Povedz nám, ako to bolo a či sa ti splnilo to, po čom si tu dneska prišla. Tak asi som si možno troška uverila. Ako čakala som troška... Zabehla som osobný rekord, čo som veľmi rada. Ale asi som sa aj troška nižšie. Dala som asi osobný rekord 1:11 a išla sa zlepšenie o minútu 40. Počkaj, to asi niečo zaslúži.
Počuli sme dobre, slovenský rekord. Petka, dajme si na to, pripíme si na to. Tak. Asi tak provizorne. A dobre, tak ja si myslím, že cieľ je splnený. Cieľ je splnený. A ideme ďalej, sezóna. Hej. Akože nešiel sa zle, myslela som si, že podľa pocitu som ten beh troška domrvila, ale nakoniec medzičas si ukázali, že celkom fajn. Ale ešte treba zlepšiť asi tie stanovištia a viac nabehať. Predsa tie niektoré baby sú v tomto viac doma. Som prešla z toho prešla. Troška to kombinuje s tým Spartanom a ešte to chce akože nejako viac to proste drillovať, tie jednotlivé stanovišťa a tie prechody. Jasne. Je to troška iné ako ten Spartan aj v tých prechodoch, si osobne myslím. Je. Takže cieľ by bolo ideál sa kvalifikovať na majstrovstvá sveta vo vekovke, v pročku, ale tam treba byť top 3, takže tento rok teraz 9, takže ťažko povedať. Let's go. Super. Parádny výkon. Mám na sebe práve teraz skrytý mikrofón a ideme v tejto Nike bunde osloviť nášho potenciálneho partnera Puma. Uvidíme, či mi to vyjde. Mám niečo pripravené, takže Peťo bude so skrytou kamerou nás sledovať a my sa pokúsime teda nakloniť partnera na našu stranu a niečo vyskúšať. Sorry, can I ask you? You look like a head manager or something. I would like to ask you something. Is there a head manager of Puma store, or can I talk with someone, or? There with the walkie-talkie. He's at the checkout. He's in all black. All back. Okay. Yeah. Okay. Thanks. Sorry to bother you. My name is Nicholas. Can I ask you something? I just found these white spikes, and today I'm gonna race. I would like to buy them, but before I buy them, I want to ask you if the Puma sponsor random athletes. Okay. Yeah. This is, I think it's over me. Yeah. Okay. Yeah. Because I'm the store manager, but Yeah. Sure. kind I of get it. I came up with the idea. What if I run today, because I'm running Hyrox Pro, under 1 hour, and you're gonna give me these shorts for free. for me it will be really great, but it's not on me, sir. After the race, if I come to you and give my email and stuff like that, could you post it forward? If you do that, and after the race, Yeah. you come here, give us Okay. your mail and everything, we can try that this email goes to important Yeah. people, and these people decide. Okay. Thank you so much. What's your name? Juan. John. Nice to Okay. meet you, and see you after the race. Okay. I'm gonna buy them right now. Good luck, Nicholas. Yeah, thank you. Dobre, takže máme balíček. Bohužiaľ som si to musel kúpiť za 65 €, ale odvážnym praje šťastie a práve v tejto Nike bunde som oslovil možno partnera Puma. Takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. Povedal mi v podstate, že ak dám Hyrox pod hodinu, mám prísť za ním a posunie môj kontakt k vedeniu ďalej bližšie. Takže uvidíme, či sa to podarí. Každopádne budem v týchto spike pretekať, takže teším sa na to. Bude to bomba. Tu máme ďalšie naše Hyroxy. Ešte tam chýba Malaga. Ale teraz ideme skúsiť sa preregistrovať vo voľne, kde je Rončevič a Hinek. Chlapci z Elite 15, takže poďme to skúsiť. Je to len 10 minút, ale v konečnom dôsledku to môže byť úplne lepší čas vo finiši. Takže tam nám povedali, že nie sme v Elite 15, tak musíme si to vybojovať. Pravdepodobne sa rozcvičíme s Rončevičom a Hinekom, takže aspoň sa uvidíme s nimi vo warm-upe. No, prosím pekne. Prišiel som skontrolovať Nikolasa do auta. Či na mňa zaspal, pretože máme už iba 2 hodiny do preteku. A pozerajte na to. Dobré ráno, Šipko a Ruženka, o 2 hodiny máme pretek. Dobré ránečko, kokos, to už je skoro tma. Koľko si prespal?
Neviem, asi takú hodinku som si zdriemol. Treba mi chcať. A myslím si, že to môžem oprieť tu, aj keď tu sídlia vojaci? Vyzerá to tu celkom opierateľne. Musím to pustiť sem. No vedni to môže byť celkom drahé, nie? Asi hej. No, hodina 50 do štartu v podstate. Pomaličky poďme na to a poviem vám, že snažiť sa robiť dobrý content a zároveň pritom športovať všetky tie tréningy a to je jedna vec, ale je to ťažké a už som si musel oddychnúť normálne dneska celý deň na nohách. Včera to bolo takisto, hej, však dobrovoľničenie vlastne za lístok na tento event, aspoň niečo, keď nič. A to všetko robíme proste s Peťom len tak, že nás to baví a že sme si dali nejaký goal, cieľ a že si ideme za tým priamo čiaro, bez všetkých týchto výhovoriek, no a budeme vďační, ak nám dáš teda like, follow, pretože nás to posúva. No a kde si ty? Ja? V aute už sedím. No, nemáš stresy? Na minútu sme tam. Stojím, kde sme boli minulé, na tej ceste ma nájdeš. No tam som chcel zaparkovať. Nie si rozbitý po tých... Včera si tam celý deň šaškoval pri tom skierku. No však toto, že 7 hodín som tam stál, kamo vžaká zima tam bola, ja som mal mikinu pod trikom a fúkalo, vieš, za každou vlnou, čo šli, tak tie skierky tam, to bolo jak rotoped. Trošku som aj soplil, ale akože no v pohode, no. Jak dojdeš, tak by sme mohli aj ísť tam pomaly. Tak čakáme ťa. Držíš miesto. A teraz už vieš to, nemusíš sa báť. Takto sa stravujú Hyroxáci. Čo hovoríš na tento outfitik? Paráda. To asi niečo. Počkaj, zmeníme. Ok, toto bude asi lepšie. Poď! Kombinika, poď! To je ono, Niko, poď! To je ono, stále naplno, Niko, poď! To je ono, poď! Je tam! A ideš bomby, poď! Bojuj, Niko, poď! To je ono, Niko, stále naplno, poď! Ešte, Niko, tlač, poď! This is Mixlot Production. Naplno, Niko, poď, nešetri sa, poď! Zaber ešte! Poď, nepúšťaj! To je ono, Niko, full focus stále, poď! To je ono, Niko, poď! To je ono, Niko, poď!
to, ale chcem viac, poď! It's mixed on the beat. Super, Niko, poď ešte, poď! Je tam? To je ono, Niko, preto to sme sem prišli, makaj všetko do finišu, poď, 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 poď! Yes, Niko, zaber, poď, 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 poď! To je ono, Nikolas, easy, poď! This is Mixlot Production. Je tam stu, makaj, makaj, makaj! It's mixed on the beat. Je to tam! Podarilo sa mi nastaviť slovenský rekord. Bohužiaľ som zosadil môjho bratranca Mareka, ale podosť ešte ma bude trápiť, lebo extrémne naložený, ten záver bol brutálny, ja už som tam chyboval. Terče som dostával na farmery už, musel som doplňať gely, Red Bull, no a nejak sa spamätá na tom behu. Ani neviem, aké som mal splity, ale uvidíme to. Ale som spokojný, dúfam, že ma Adam ešte nezosadí. Poďme na Adama pozrieť, ne? It's mixed on the beat. Ja tu nikto neprehliadne, ale ešte nemám na to taký čas, že by som tu mohol také čašoviny robiť. Ale nevadí, aspoň je mi teplo a začína tu byť vážne zima, takže rakoci si budú pamätať ľudia. A ja to Adamovi prajem. Podľa mňa ma nezosadí strom, ale prajem mu to, každopádne ideme ho supportnúť, niekto toho pušne, pretože sme v tom spolu. Super, Adam, poď, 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 poď! It's mixed on the This is Mixlot Production. No, Marečku, takže tvoj rekord som ti zobral a mne vydržal 39 minút, až kým mi ho neukradol Adam Riapoš. Takže čo, Katovice, ideš? Ideš si ho zobrať späť? Jasné, musím si zobrať, čo mi patrí.
Dobre, tak vidíme sa tam, Marečku, a akože som rád, že si moja krv a že si ma zobral do toho športu, namočil a že sa takto budeme ťahať spolu ďalej. OK, takže za Adamom sme už po Hyroxe. Adam už stal z mŕtvych, tak je schopný s nami hovoriť. Ešte som moc nevstal, ale však nie, že bohujem. Svoj rekord som držal 39 minút. Je to tam! Adam mi to potom vyfúkol, ale bolo to tesné, podľa mňa. Čo tie boli? Čo tie boli? Strašný pretek. Ja som sa strašne vytrápil na sled push, sled pull a tie boli, ja som myslel, že mi to každú chvíľu padne na hlavu. Čiže ja som sa strašne vytrápil. Ľudia aj hlasovali, že kto nastaví slovenský rekord. Moji fanúšikovia ma podržali, ale Adam nakoniec to potvrdil. Skore bolo, tuším, že 14-16, že fakt tesné. Že si... Hej, a tak moji ľudia, vieš. No, takže keby Adamovi ľudia, tak to je zase úplne iná vec. Takže... Ale spolu, podľa mňa, kebyže ideme double, tak sa vieme za nám veľmi pekne potiahnuť a dúfam, že si ešte double dáme. Tu sme začínali vo Viedni a tu bol aj náš prvý vzájomný súboj. Ďalší súboj budeme mať v Katovice už o 2 týždne a tam idem Adama zosadiť z trónu, takže... To si hovoril aj dneska, vidíš, ako to dopadlo, takže... Nevadí. A keby nás chcel sponzorovať For Endurance, obidvaja používame tieto gely, sacharidy, tak akože na čo čakáme? Ozvite sa na mne. Čakáme na lepšie časy, lebo zatiaľ sme nič nedosiahli. Zatiaľ sme akože takí, no, hobíci, Zatiaľ hej. sme hobíci. Ale hľadáme partnerov, rozvíjame šport a takže... A kto mi chce dať follow, tak šup šup. Followte, čaute.